Je útorok 22. októbra, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes pricestoval na Slovensko, kde mal na programe stretnutie s premiérom Slovenskej republiky Robertom Ficom a premiérom Maďarska Viktorom Orbánom. Trilaterálne stretnutie sa konalo v Komárne a témami rozhovorov bola ilegálna migrácia a posilnenie regionálnej spolupráce, ochrana vonkajších hraníc Európskej únie, ale aj nové riešenie a spôsoby zastavenia ilegálnej migrácie. Ako vyhlásil Vučić, očakáva, že dnešné stretnutie bude prvým krokom k spolupráci, aká už existuje napríklad s Rakúskom, a verí, že to prinesie pozitívne výsledky. Odznela tu aj informácia, že tohto roku je o 80% menej migrantov než vlani a srbský prezident uviedol konkrétny údaj, že sa aktuálne v Srbsku v utečeneckých centrách nachádza 477 migrantov. Na záver Vučić dodal, že ho teší, že vidí Roberta Fica v takej dobrej forme, potom ako na Fica 15. mája bol spáchaný pokus o atentát. Pri príležitosti Dňa oslobodenia mesta Nový Sad sa zajtra bude v Novom Sade konať spoločné stretnutie pokrajinskej vlády a vlády Srbska. Takéto spoločné zasadnutie sa uskutoční po 6 rokoch. Ako povedala Gojkovičová, nedostatok spoločných zasadnutí bol evidentný a dodala, že je mimoriadne dôležité, aby ministri a tajomníci úzko spolupracovali, pretože povinnosti sú vzájomne prepojené a jeden bez druhého sa nezaobídu. Zároveň podľa Gojkovičovej musia občanom ukázať národnú jednotu, že máme rovnocennú politiku a že sa pracuje celkovo v prospech všetkých občanov. Témou zajtrajšieho zasadnutia bude aj energetika a infraštruktúrne projekty. Stála konferencia Slovensko a Slováci žijúci v zahraničí 2024 sa bude konať v dňoch 24. a 25. októbra v priestoroch Kongresovej sály Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky v Bratislave. Toto významné stretnutie organizuje Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a okrem predstaviteľov z tohto úradu budú tu aj predstavitelia štátnych orgánov Slovenskej republiky, aj zástupcovia a priatelia slovenských komunít z celého sveta. História konferencie siaha do roku 1999 a kľúčovým je riešenie otázok krajanského života. Tohtoročným motom je slogan Spájanie pre budúcnosť. Pre širokú verejnosť a ďalších záujemcov je zabezpečený online prenos konferencie. V nedeľu v sieni Domu kultúry v Selenči odznel 43. ročník festivalu slovenskej populárnej hudby Zlatý kľúč. Festival priniesol 10 nových originálnych slovenských skladieb a viac o tejto téme sa dozviete z príspevku Sandry Galadikovej. Tradičné podujatie roky zhromažďuje skladateľov, upravovateľov, textárov a interpretov, aby svojou tvorbou prispeli k zveľaďovaniu našej slovenskej hudobnej produkcie. Tento 43. ročník festivalu poradí, myslím si, že môžem dať aj takú konstruktívnu kritiku, že bol možno za nianzu slabší ako minulý ročník 42., ktorý zvýrazňujem ako jeden z lepších z minulých ročníkov. Chýbal mi možno viac ľudia, ktorí sa zúčastňujú a píšu na tento festival, ten autorský prístup k tomuto, že by to nebolo len o tej hudbe, o tom texte, ale proste, aby tie skladby mali aj nejaký širší narratív. Ide o kvantitatívne menej početnejší ročník a samým tým znamená máme aj menej textov. No texty sú na podobnej si úrovni a myslím si, že viaceré texty by mohli byť odmenené. Cenu odbornej poroty za najlepšiu skladbu získal Mirko Ilic za pieseň pod názvom Život je hra. Druhú cenu za skladbu Keď sa nám pohľady stretnú získala Tatiana Jašková. Tretiu cenu sa odborná porota rozhodla udeliť Željkovi Suchánekovi za skladbu Kvapka v mori. Teší ma, že úsilia naše aj nášho producenta Rastislava Srnku, aj dievčence, ktoré perfektne odrobili robotu, sa osvedčilo ako za túto cenu. No. Dáva motiváciu za ďalšie podnikanie v hudbe. Je to vlastne prvá skladba, na ktorej som pracovala ja ako autor, ako skladateľka. Mala som asi dobrých spolupracovníkov, teda inšpiráciou mi bol text, ktorý mi ponúkol Martin Prebudila a ja som sa v podstate iba snažila z toho textu vlastne
pochopiť, čo ten autor chcel povedať. Pekne mám dojmy aj pocity z tohto festivalu, aj keď sa tu zúčastňujem druhýkrát iba s kolegami, ktoré tu tiež píšu piesne, niektorí aj veľa rokov. A proste je to taký dobrý pocit, že keď si s nima si môžem zastať tu a napísať pieseň a ja ako jeden skladateľ, ktorý je možno menej známy ako niektorí. Skladba Rád mám ťa autora Dina Poliaka sa najviac páčila divákom v Dome kultúry. Cenu za interpretáciu si vyspievala Gabriela Nosáľová so skladbou Kvapka v mori. Rovnomenná skladba získala aj cenu za text autorky Terezy Garajovej. Kvôli elektromontážnym prácam zajtra v niektorých uliciach v Starej Pazove a Novej Pazove bude odstávka elektrickej energie. V Novej Pazove od 8. do 9. hodiny nebude elektrina v uliciach Chilandarska od Pionierskej do konca ulice a ešte celá ulica Majora Gavriloviča. Od 9. do 13. hodiny nebude elektrina v Starej Pazove, v uliciach Cyrila a Metoda od čísla 103 a 114 do konca ulice, Jarkovačka, Danila Kiša 1 a 3, 2 až 18, ďalej ulica Železnička, Janka Čmelíka od jednotky po 47 a od dvojky po 46 a ďalej od čísla 68 a 69 do konca ulice. Elektrina nebude aj v ulici Janka Čajaka, Sama Chalúbku, Profesora Michala Filipa od 18 po 128 a od 25 po 147, Janka Slamaja, Miroslava Antiča, Michala Babinke od Šafárikovej ulice do konca, ďalej Sime Šole, Jána Husa, Sáve Kovačeviča, Božka Buche, Jána Bota, Tajovského, Janka Baka, Štúrova a ešte ulica Ďura Domonyho od jednotky po 105, od dvojky po číslo 110 a ešte dodáme aj Šafarikovú ulicu od čísla 1 po 135 a od dvojky po 132. Podľa meteorológov streda v Starej Pazove bude polooblačná, ale s veľkou prevahou slnečných intervalov. Teplomer bude ukazovať od 8 po príjemných 20 stupňov a čo sa týka vetra, slabúčko zafúka zo severovýchodu. Meninoví oslávenci v týchto dňoch vo Vojvodine. Dnes Dobromil a Sergej, zajtra Žitomír. Utorkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.